Pekný večer, vítam vás pri dnešnom webinári. Možno trošku netradične, formou príbehu, respektíve viacerých príbehov. A nebudem to zbytočne naťahovať, aby tých príbehov nebolo príliš veľa. Dnešnou témou bude spánok ako základ zdravia, následne pitný režim, strava, pohyb, hygiena, psychohygiena, modlitba, mantra plus nejaké doplnky. A poďme začať možno pohľadom na mesto Košice. Ja mám tento pohľad veľmi rád a furt si tu tak nejakým spôsobom uvedomujem, že žije tu 250 000 ľudí plus minus. A neviem, či viete, ale štatisticky väčšina týchto ľudí proste má nejaký problém zdravotný. Či už je to nespavosť, alebo nadváha, alebo stres, alebo ja neviem, väčšine sú chorí, hej, majú furt nejaké prechladnutie, chrípku, soplia, majú nedostatok energie, sú chronicky unavení atď. Proste fakt, väčšina ľudí má nejaký zdravotný problém. A neviem, ako ste na tom vy osobne, ale ja mám našťastie, vďaka Bohu, zdravotný stav pod kontrolou. Preventívne sa ho snažím riešiť a dlhodobo sa venujem tejto téme, nejakých posledných 10-15 rokov približne, aktívne. Predtým som to riešil tak akože pasívne, občas som si niečo prečítal, pozrel, vyhľadal, ale fakt tých 10 rokov, plus minus 10 rokov, zhruba 12, 13, 11, 9. Zaokrúhlime to na 10. 10 rokov sa tejto téme venujem aktívne. Skúšam na sebe všetko možné od rôznych výrobcov a preto si myslím, že mám k tomu čo povedať. Skúsim takto bez svetla a skúsim to zbytočne nenaťahovať. Čiže dnešnou témou je spánok, pitný režim, strava, pohyb, hygiena, psychohygiena, modlitba, mantra a doplnky. Všetky tieto veci sa dajú našťastie merať a sledovať a preventívne riešiť. Skúsim vám povedať to, čo funguje mne. Ak náhodou poviem nejakú blbosť, ktorá z vedeckého hľadiska vám nebude dávať zmysel, tak kľudne mi napíšte, môžeme o tom potom podebatovať a ja to následne potom aj môžem prezdieľať do príbehov, aby som prípadne napravil svoju dezinformáciu. Čiže poďme rovno na vec. Ako som už spomenul, väčšina ľudí má problémy nejaké zdravotné. A väčšinou to žiaľ riešia nie úplne rozumne, nie úplne systematicky, nie úplne podľa prírody. Ale tak žiaľ, taká je doba. Ale našťastie ja si všímam, aspoň vo svojom okolí, že čoraz viacej ľudí sa snaží naspäť vrátiť k tej prírode a ku prírodným veciam. Ja takisto väčšinu svojho tohto aktívneho obdobia, kedy sa venujem zdraviu, tak sa snažím veci riešiť prírodnou formou. A okrem iného som, neviem či objavil, ale ja osobne, keď to vnímam sám na seba, tak objavil, že vesmír funguje v cykloch. A nie len, že vesmír funguje v cykloch, ale všeobecne aj človek funguje v cykloch. Hej, máme cirkadiánny rytmus, máme spánkový rytmus, máme nejaké orgánové hodiny, máme proste menštruačný cyklus. Ja nie, ale ženy v mojom okolí. Muži dokonca tiež majú svoj cyklus. Potom príroda funguje v cykloch, hej, ročné obdobia, mesiac funguje v cykloch, s polnou, štvrť a tak ďalej. Slnko funguje v cykloch, komplet celý vesmír, príroda, ľudia, zvieratá, dokonca mechanizmy, ktoré človek vymyslel. Všetko funguje v cykloch. A pokiaľ my sme od týchto cyklov nejakým spôsobom
akože mimo týchto cyklov, tak máme zdravotné problémy. Našťastie to riešenie je jednoduché, proste vrátiť sa späť do týchto cyklov. Každý z nás je individuálny a každý z nás funguje v trošku odlišných cykloch, ale vo všeobecnosti sa dá to zhrnúť do nejakých základných informácií, o čo sa momentálne pokúsim v najbližších minútach. Tak poďme teda na to. Základ je spánok, hej. Máme 90-minútový cyklus spánkový, čiže preto sa aj vo všeobecnosti hovorí, že človek potrebuje zhruba tých 7 až 8 hodín spánku. To sú nejaké 3-4 cykly, respektíve 4-5 cyklov. A skúsim znova so svetlom. Čiže zhruba tých 7 až 8 hodín spánku denne. A teraz ja ešte skúsim povedať jednu vec, ktorú som tak nejak nikde nečítal, ale príde mi úplne prirodzená a logická, že my keď sa narodíme, tak prvá vec, ktorú urobíme, je nádych. Potom, keď odchádzame z tohto sveta, posledná vec je výdych. Čiže dýchanie je vlastne proces, ktorý nás prevádza celým životom. Čiže túto vec nebudem riešiť, lebo je to samozrejmosť. Tak či tak bez dýchania dlho nevydržíme, plus minus 3 minúty. Potom, keď sa na to pozrieme tiež z tohto časového hľadiska, tak bez spánku vydržíme plus minus 3 dní, to isté bez vody. Preto tieto dva veci považujem za úplný základ, dôležitejšie ako strava a pohyb. A myslím si, že najlepšie bude takéto polosvetlo. Čiže spánok som spomenul, pitný režim som spomenul, plus minus 3 dní vydržíme bez nich. Teraz ideme jedlo a pohyb. Bez jedla vydržíme plus minus 3 týždne. To sa aj tak hovorí, že keď človek robí nejaký fasting, taký akože kvalitnejší, tak tie 3 týždne sú ideál, čiže 21 dní. Úplný základ je 72 hodín, čo sú vlastne 3 dní fastingu, myslím, že bez jedla. Úplne v pohode to dokáže vydržať hocikto. Fakt akože hocikto. A toto by mal byť nejaký základ, aspoň raz mesačne by človek mohol si dopriať, že 3 dní bez jedla. Potom ďalšia vec je pohyb. Čo sa týka pohybu, tak dokážeme bez neho vydržať akože dlho. Aj roky. Aj dekády. Lenže pohyb je naša prirodzená vlastnosť. Proste, čo sa nehýbe, to umiera. Hej? Voda, ktorá sa nehýbe, stojatá voda, začne časom tuchnúť, zapáchať, smrdeť, objavujú sa v nej rôzne baktérie a neviem, vírusy alebo čo, proste organizmy. A voda, ktorá tečie, tak je proste pekná, čistá, číra, pitná, hlavne tie sladkovodné, hej, hlavne v horských oblastiach. Sorry. Spánok, pitný režim, strava, pohyb. Teraz ideme na hygienu. Hygiena by mala byť každodenná. Žiaľ, nie každý to dodržiava. Potom psychohygiena, bez nej tiež dokážeme vydržať strašne dlho. Žiaľ, väčšina ľudí bez nej aj drží strašne dlho a potom dusí v sebe rôzne emócie a pocity a myšlienky atď, čo je tiež ináč dôležitá vec pri prevencii zdravia, keďže väčšina vecí fakt vzniká na úrovni psychiky a emócií a neskôr sa to prejavuje vo forme nejakej fyzickej choroby. Čiže trebalo by tejto téme venovať trošku viacej energie a času, čo odporúčam, čo ja sám robím, samozrejme. Potom v rámci tej psychohygieny sú ešte také dve veci, čo ste si mohli všimnúť na úvodnom obrázku, a to boli mantra a modlitba.
Neviem, ako vnímate vy tieto dva, neviem, jak to nazvať, nástroje, ktoré nám dokážu pomôcť výrazne, a hlavne čo sa týka psychohygieny. Napríklad taký Otčenáš je jedna z najsilnejších, keď nie vôbec najsilnejšia modlitba v rámci kresťanskej viery. A potom Maha Mantra je najsilnejšia mantra v rámci tej východnej viery, hej, hinduizmus, buddhizmus a tak ďalej. A obidva tieto nástroje využívam a takisto ich vrelo odporúčam. No a potom je tu téma doplnkov a toto je fakt téma, že o nej by sa dalo rozprávať hodiny a hodiny, keďže je to extrémny biznis a veľakrát žiaľ na úkor zdravia. Nie, že to pomáha tomu zdraviu, ale práve že škodí, keďže väčšina ľudí fakt si myslí, že doplnky ich nejakým spôsobom zachránia. Nie, nezachránia. Pokiaľ nezmeníte životosprávu, tak žiaden doplnok vás nespasí. Proste doplnok, už len logicky z toho názvu, keď vychádzam, tak je doplnok ku strave, ku pitnému režimu, ku pohybu, ku spánku, ku psychohygiene, ku klasickej hygiene a ku modlitbe alebo mantrovaniu. Proste doplnky nie sú potrebné k životu. Dá sa bez nich normálne, plnohodnotne fungovať, pokiaľ je správna životospráva. A poďme na konkrétne veci, ako fungujem ja osobne. Čiže spánok, mne osobne stačí 4,5 až 6 hodín denne, občas treba 7,5, veľmi výnimočne. Energie mám až na rozdávanie. Pitný režim, klasika, 1,5 až 2,5 litra denne, čistá, neperlivá voda, buď z vodovodu, alebo ja osobne odporúčam rajec a ľudsku. Potom strava, vegetariánska ideálne. Tam k tomu neviem, či treba viacej čo povedať. Mäso nie je potrebné pre človeka. Verte, neverte. Dá sa bez neho v pohode fungovať. Potom je tam pohyb. Kráľovná pohybu je chôdza. Plus môžete pridať plávanie, bicykel, beh. Potom sme riešili hygienu. Pri hygiene to je proste ráno človek stane, opláchne si tvár, klasika. Prípadne sa osprchuje. Večer takisto. V priebehu dňa takisto, umývame si ruky a tak ďalej. Jediné, čo by som tu podotkol, je prírodná kozmetika. Neviem, či ste sa s tým už stretli. Viem, že väčšina ľudí využíva klasickú komerčnú kozmetiku, ale raz za čas OK, ale pravidelne na dennej báze neodporúčam. Keďže neviem, či viete, ale približne 30% toxínov, ktoré máme v tele, je presne z kozmetiky a preto prírodná kozmetika je úplne ideálna a odporúčam. Potom je tu psychohygiena, rôzne terapeuti, kouči, vyberajte rozumne, keďže tiež ich je celkom neúrekom a väčšina žiaľ iba ryžuje na ľudskej hlúposti. Čiže ak už si chcete nájsť nejakého kouča alebo terapeuta, prípadne koučku alebo terapeutku, tak fakt vyberajte rozumne. Prípadne vyskúšajte 3, 4, 5 a nájdite si následne potom toho jedného, ktorý vám najviac vyhovuje. Potom tam bola modlitba alebo mantra. Otčenáš, klasika, to poznáme všetci, alebo väčšina z nás. Potom je tam Maha Mantra, tu asi veľa ľudí nepozná, ale je to najsilnejšia mantra v tomto vesmíre, by som povedal asi. No a potom doplnky, hej, proste človeku stačia základné doplnky, dajme tomu nejaká omega-3, ideálne vegánska, aj keď veľa omega influencerov povie, že nie, musíš mať rybiaciu omegu. Nie, nemusíš.
Potom ešte najlepší úplne zdroj omegy je ghee maslo. Ja napríklad si dávam každé ráno, večer lyžičku ghee masla a mám tam okrem omegy ďalšie vitamíny a cítim sa úplne perfektne. Potom ideálne človek by mal doplňať konopné oleje, samozrejme zase kvalitné, dávajte si pozor na výrobcu, poriadne kontrolujte, či je to kvalitný omega olej, nie omega, kvalitný konopný olej, aby ste zbytočne nekupovali hlúposti. Ďalší doplnok, ktorý človek potrebuje, je magnézium a plus prípadne vitamín D, vitamín K a všetko ostatné človek dostane prirodzene zo stravy. Pokiaľ je vaša strava pestrá, ideálne vegetariánska, hej, ovocie, zelenina, klíčky, semená, orechy, syr, kvalitný, mlieko, mliečne výrobky, kvalitné, potom nejaké to obilie, strukoviny, hej, chlieb, pečivo, tiež čo najprirodzenejšie, najkvalitnejšie, takisto strukoviny, hej, fazula, šošovica. To sú základné zdroje bielkovín. Väčšina ľudí, neviem prečo ich nepoužíva a myslia si, že kuracie mäso je top. Nie je. A neviem, ktorý je toto príbeh, ale už asi to ukončíme, keďže väčšinu som povedal. Zhrniem to, čiže spánok, pitný režim, strava, pohyb, hygiena, psychohygiena, modlitba, doplnky. Doplnky sú na záver, proste doplnok, logicky. Doplní to, čo ste nezískali v predošlých kategóriách. To je asi všetko. Všetko toto sa dá merať. Mám na to merací prístroj. Nie je to akože lekárska vec, ale funguje perfektne. Lekári niektorí ju využívajú. Čiže ak by ste chceli zistiť viac, kľudne mi napíšte a dohodneme si termín. No a ja sa tým pádom pomaličky lúčim. Na záver vám znova ukážem pohľad na mesto Košice. Mesiac stále je za mrakmi, nevadí. A ďakujem za pozornosť, snáď som vás neunudil k smrti, snáď som vám dal nejaké informácie, ktoré možno ste ešte nevedeli, alebo ste ich nevnímali takto. A vidíme sa neviem kedy, čiže ďakujem, pekný večer. Teraz ma napadlo, že ešte vám nahrám bonusové video, v ktorom spomeniem to, že číslo 90 zohráva celkom dôležitú vec v týchto cykloch a cyklických záležitostiach. Riešili sme 90-minútové spánkové cykly. Príroda má 90-dňové ročné obdobia. V každom ročnom období by sme mali mať iný cyklus, aj čo sa týka spánku, stravy, pitného režimu, pohybu. Všetko dokážeme prispôsobovať týmto veciam, čiže ide o to, ako som už spomenul, neviem v ktorom príbehu, že vráťme sa naspäť do svojho prirodzeného cyklu, objavme svoj prirodzený cyklus a budeme zdraví proste. Samozrejme, každému vyhovuje niečo iné. Nedá sa to úplne 100% zovšeobecniť na každého. Každý proste musí si nájsť svoj prirodzený cyklus. Ale dokážem vám s tým pomôcť. Kapíš to? Proste od istej doby sa snažím už netrepať hlúposti a fakt reálne vám poskytnúť plnohodnotnú službu. Myslím si, že 75 eur na rok je priateľná cena. A týmto končím a ďakujem a lúčim sa a pekný večer. Čau.